Takže čaute ľudia, toto je nové video z Bravo Star... Bravoka... Ju. Čo máme nové? Ja potrebujem vidieť niečo nové. Freebox! Tu máme... Chce byť hej celkom nové. Tak, budem točiť na všetky, vidíte tam niečo nové. Ej, pán ping-pong, nerobu rambo. A prečo nehrávam tie modi? Say what? Prečo nehrávam modi? Say what? Nikto to nevie. Pripájajte sa do klanu, hovorím. Nebudeš dávať o nejakých tvojich pieskov. Bude to pekne od nula. A pripájajte sa od nula trofejí. Pokiaľ sa tam pripojíte 4, už len vám naučiť 5 eur a urobím súťaž. Pokiaľ dáte 10 lajkov, určite to dajte. Aj toto si mi zmenil. Takto to je. Pokiaľ ste sa tam niekto nemohol zmeniť, omlúvam sa. Ale určite sa tam pripájajte. Ej, ej, ej! To je nové, to je ono. Ideme si rozlosovať brawler. Búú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 ú
A keď sa niekto pripojí nový do klanu, rozlostiem a môžeš si a môžeš si so mňu zahrať. A môžeš si so mňu zahrať. Potom ja si ťa vyberiem a môžeš byť so mňu. Potom, keby to len tak chcete vidieť. A mňa neoplatí ísť. Počkaj, tu by bule. Búl si to zebral, aj vieš. Tak. Podľa mňa tu bude Pam. Zabi ho, Leon. Pekne, dobre. Ďakujem ti, Leon. Ale on zabila Piper. Takže ďakujem ti, Piper. Veľmi ďakujem. Dajme si na to. Dajme si a brofis. Pripájajte sa do nášho klanu. My tam všetci a je to dobré. Som najtačem v kúpení. Neviem, prečo máme. Asi tam asi vylepší. Prečo tu je Piperino? Ja sa musím vyhýlovať. Plána tu je nejaký Leon za tým pevne. Ja si myslím, že som zomrel skôr. Ale prečo ja som mal dať ultimus? Nikto není odpáš. Čiže bude sa 3 dní online. Kik, kik. Takže Asporment, upozorňujem ťa. Upozorňujem ťa. Máš dostať kik. Dáme 7 tisíc. Dám do nášho klanu 7 tisíc. To sú moje kráťa skýka, môj.
Piperino. Ma ce l'ho conservato a Piperino. Flepa. Rupagna. Flepa. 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 Yes! To je ono, to je ono. Takže jste je posunutá. Vidíte to aj vy, tuto? To sa mi ešte nestalo. Ona je posunutá. Tak mar. Ona bola posunutá, dúfam, že ste to videli. To radšej idem pre, lebo ona má ultinu. Tak ja by som tam mohol ísť, kebyže sa tam pobijú. Tak radšej nejdem, lebo ona má tú ultinu. Ja neviem, kam mám ísť. A čo som mal ísť? Tam mi vyzvedlíte. Môžem použiť tú ultinu, viem, ale... Máme 7000. Presne 7000 trofejí. Klane. Klane máme presne 7000. Takže pripájajte sa do klanu, keď budeme mať 10000 na to, že špeciálka. Mamo, tu nechce vidieť môj špeciál. Ja sa s vami lúčim. No nelúčim ešte, lebo konec videa nemôže byť. To by bolo čo za hovadinu. Bolo by to čo za hovadinu. Hovadinu. Jednu hodinu a ja sa s vami lúčim, rozlúčim sa s vami a čut, čut.